došli sme na dovolenku, akože som sama, ale akože som s nimi, hej? Ahoj, Terka, kde sme? Čaute, ja už som akože známa mediálna osoba. Na Slnečných jazerách sme. Aha. A tam môžeš sa Vykúpať. pozerieť. Áno, sme tu. A ideme hľadať miesto pre naše krásne auto. Takže už 4. hodinu, no tak asi cca 20 minút, stávame stan. Budujeme trošku. Už obeduje. Ja opäť to je dezert. Je dezert, aha. Lebo som sa veľa narobila. Dobre. Terka, že pre nás má darček. Tak už ukáž nám. Tu máš. To aby sme neumreli od hladu. To je díky moc. Sú tu asi nejaká sviečka. Čo tam je? Čo ti jebe? Kamienky farebné. Ticho chvíľu medzi zábermi. Ideme sa kúpať. Dobre, ideme sa kúpať, čaute. Ideme do mesta. Ja vidím, kde sa robí. Nie to lepšie chodí. Ofinu, nie! Nie! No, dneska je druhý deň, ktorý už skončil. Proste v nejakej chvíli som si povedala, že serem na to, nebudem nič natáčať. Proste som si chcela užiť. Ale porozprávam trošku, hej, lebo akože tu už sedím, čakám na autobus domov. No včera večer som počula nejakú techno hudbu od niekiaľ, tak som išla ju hľadať. Ako som zistila, tak tá hudba bola proste v nejakej krčme, ale ja som tam došla a najprv som sa tak len pozerala a potom som proste začala tancovať a o 12:00 došiel security a povedal, že končí DJ-ovi. Tak som išla naspäť a na kemping. Potom som sa ešte prešla okolo jazera. Potom som sa ešte išla osprchovať a okolo 2:00 som zaspala. Ale v noci mi bola trošku zima v stane. Akože som mala aj spacák, všetko, karimatku. Keď už vyšlo slnko ráno, tak už bolo oveľa lepšie a potom už bolo strašne teplo, až horko. Potom sme sa naraňajkovali, išli sme sa okúpať a potom sme išli domov a to bola celá stanovačka. Neviem, tentokrát som nenatáčala moc, ale však
aj tak dropnem tento vlog, lebo však čo? Však pre niečo som to natáčala, tak spravím aj taký vlog, možno bo ja aj na 5 minút, neviem. Ale tak no, bolo super, síce bolo málo toho. Krátko bolo, ale nič. Užili sme si to, prechádzali sme sa po večernom meste, kúpali sme sa, opalovali sme sa, ja som sa aj opalila troška. To je všetko. Dík moc za pozornosť, čau.